mali niektoré nezabudnutelné zážitky v tejto lige a chcem vám poďakovať za to, že sa vám podarilo postúpiť do nového ročníka na tú vyššiu, to ešte teda budeme vidieť. Chcem poďakovať realizačnému trénerovi, rodinám, blízkym a všetkým tým, ktorí sa o toto tiež v pozadí postarali. Ďakujem vám. Ja by som vás pozdravil v oblasti futbalového zväzu. Na prvom rade, keďže to je posledné stretnutie, ktoré reálne zakrátko na svoju komisu, pretože v rámci tých štruktúr, ktoré tam odhlasovali sa vršla na niektorý posledný domáci zápas, ale myslím si, že už nič neočakáva, futbal môžete očakávať, vždy niečo neočakávané sa môže stať tam neočakávané. Ja vám v prvom rade chcem poďakovať všetkým hráčom realizačného týmu. Takisto v prvom rade v dnešnej dobe futbal sa robí veľmi ťažko. Všetkým partneri, samospráva, starosta obce, a myslím si aj došlo k zastupiteľstvu sa takisto väčšine, pretože vykonala v tej dobe futbal dedinský alebo ten amatérsky je aspoň tak postavený. Takže ešte raz sa všetkým gratulujem. Myslím, že nebudete mať ten najlepšieho strelca, ale toho si nájdeme ešte čas, keď na číslavku oceníme ešte ten najlepší strelca. Vyzerá to tak, že bude aj on prvý, ale dnes ešte celý. Takže poprosím postupne všetkých hráčov,